Staré ľudia, vítam dneska pri novom videu, dneska to bude unboxing na toto veľké hovedo, ktoré tu mám. Je to môj nový monitor značky AOC, AOC, neviem jak sa to číta, nevyberal som to podľa značky, ale podľa parametrov, ktoré sú v ňom. Koho by to zaujímalo, celkový názov je AOC CQ32G1. Samozrejme link na to máte dolu v popisku, plus v popisku máte taktiež aj všetky parametre tohto monitora. My si samozrejme dneska hlavné parametre povieme. Ako býva zvykom v mojich unboxingoch, najprv si povieme parametre a potom si to až rozbalíme. No, každého isto bude zaujímať jeho rozlíšenie. Rozlíšenie je 2560x1440 pixelov, čož je 2K. Ďalej má 144 Hz, čož je pohodička. A oneskorenie, chlopci, je len 1 milisekunda. Čiže to bude úplne plynulé, jak po masle, nebude to oneskorené, bude to plynulé. Je to zahnutý monitor, hej, není to rovný ako klasický, ale je zahnutý, čo si myslím, že bude len lepšie. Má tam nejaký obmedzovač modrého svetla, čiže to šetrí oči, čiže je dobrá vec. Ďalej to má flicker free, tak nejak sa to číta, tuším. A to znamená, že to obmedzuje ako keby veľké blikanie toho monitora, čiže tiež to šetrí oči. Plus má tu ešte pivota, to neviem čo je, keď niekto vie, môžete mi to kľudne dolu do komentáru napísať. Má 32 palcov, chlapci, toto hovedo obrovské. Pozrite sa na to, aké je to veľké oproti mne. Hej chalani, hej, mne je to nejak tá krabica od kolien až normálne po pupek. Fakt, no, trochu vyššie než je pupek. Fakt je to obrovské hovedo oproti mne, má tu 32 palcov, chalani. To znamená, že 71 cm na dĺžku, 50 cm na výšku a na šírku, neviem. Ale to je nepodstatné, šírka není až taká veľká. No, chlapci, strašne sa teším na to, som rád, prišlo mi to včera. Včera mi prišiel tento fantastický monitor, len som bol vonku, tak som vám to nenatočil, ale to není podstatné, keďže dneska je ten unboxing. Poďme si to rozbaliť, tu je páska, to už som prestrihol, dobre. No, tuto vzadu sa odbaluje, má to aj takúto fajnú onu, skoro som to do výťahu nenapratal, chlapci, keď som to niesol, lebo kuriér mi to včera doviezol. No, toto fajno ohneme, dúfam, že to bude celé pekne vidieť, ja ešte dám priblížený záber, samozrejme aj potom čisto len na ten monitor. Je tu aj taký manuál, joj, ze mňa bude technik, jak tak vidím, to sa tu bude mať poskladať. Joj, no to je fascinujúce. Joj, no to bude kopec srandy. Tak to tu bude aj nejaké skladanie. Čakaj, tu je kábel. Mal by mať, tuším, 2 HDMI porty a ešte nejaké porty. To budete to mať dolu v popisku, toto neviem presne. To neboli podstatné informácie a stál 316 €. Tento monitor stál 316 €, poštovné bolo zadarmo. Podľa mňa za túto cenu tak dobrý monitor, to je bomba proste. Tak lebo je 2K, 144 Hz, herce chalani, kto by nevedel, tak to znamená, že čím viac hercov máš, tak tým vlastne viac FPS-ok môžeš mať, chápeš? Čiže keď mám 120, 140 FPS-ok, úplne to tam pôjde plynule, chápete? No, sú samozrejme aj 240 Hz, ale to už je drahé, keby chcem takúto kvalitu alebo 4K, tak to by bolo hovne. Sú 240 Hz, ale najčastejšie iba s Full HD rozlíšením má. To je podľa mňa už veľká bieda. Čakajte, tu sú také pásočky, ja vám to aj ukážem. Takto vyzerá tá krabica, chlopci. Hej, takto nejak to vyzerá. Tu je ten vrch polystyren, čo tu čúha z neho. Taký shit tam čúha. Dobre chalani, ja prerežem toto, tu je len taká blbosť, ja neviem čo to je, taký popruh. Fakt, ale počkaj, ja povyberám najprv všetky tie káble, ktoré sú tu. Je tu veľa káblov, čože dobré, je tu CDčko. Jaj sa mi zdá šetrný. Má Ačko. Chlapci, na tom teste šetrnosti má Ačko, ale neviem čo to je, lebo je to písané po rusky. Ja po rusky bohužiaľ neviem, ja som sa učil na škole angličtinu a nemčinu. Chlapci, vidíte, je to väčšie než ja. Čakaj, ja to musím tako vyťahnuť. Ja to musím poriešiť. Čakaj, ja to musím opatrne, lebo 316 € je veľa. Aby chcelo 2 ľudí toto. Práve som vstúpil na nožík, super. Čakaj, faku. Jak to mám vybrať?
Šlapem si tu po otvorenom noži, super. Mám radosť. Ja ti vyprávam, že to nejde vybrať. Kamo, ja to nevyberem. No, chlapci, keď to nejde, tak musíte byť smart, hej. Mňa napadlo, že prerežem toto bočné, len budem sa modliť, aby som nezarezal do monitora, lebo keby zarežem do monitora, ja by som sa tu normálne dosral na mieste. Hej, počuj, ja nemôžem mať takú smolu, že by som reálne prerezal ten monitor. To je ako, ja nemám šťastie v živote, ja mám smolu, ale to by sa nemohlo stať toto. No, tak ešte trošku. Dobre, je tu ten polystyren, čiže monitor som neprerezal. Sice tam som trošku nabrúsil z boku, neviem, či je to vidno, tuto som trošičku zabrúsil aj do toho. Jak drevorúbač tu som. Dobre. Moment prekvapenia. Počkaj, aby mi to nepadlo. Joj. Chlapci. To jak dobre vyzerá. Chlapci, tu je ten monitor. Wow. Chlapci, počkajte, ja vám to musím potočiť. Čo tu je? Tu sú hovna, tu je držiak, to tam primontujem. Tak tu s tým nebudem babrať, nie? Ja zaujíma monitora, nie tuto one tie papiere. Sice ako z bezpečnosti chápem, že to tam balia, ale... Ježiši Kriste, ja odkladám ten nôž. Ja ho odkladám, ja som do toho zarezal už. Čakaj, ja to vyberiem v tom paplóne. Chlapci, monitor is here. Ja viem, že vy to asi moc nevidíte teraz, veľa toho tam. Chlapci, dívaj na to. Dívajte na to. Wow. To hádam, není ťažké to zmontovať, že? To nebude obťažné. Všakže nie, nálepky odlepím, to není treba. G1 Series, je to G1 Series. To velice úsporné na energiu. Dobre borci, tu je stojan. V tejto krabičke, toto je stojan. Stojan je tiež dosť veľký. Ale nie je to až také veľké, veď tá krabica keď bola, tak to bolo oveľa väčšie. Ako tento monitor není až taký veľký. Vy to teraz nevidíte, sorry. Inak je to prvý unboxing, ktorý točím po stojačky, hej. Pretože vždycky som točil unboxingy len po sediačky. Ale celkovo ten dizajn toho stojana plus monitora plus všetkého to bude paráda. Zabudol som vám povedať ešte jednu vec, teraz som si spomenul, ten monitor sa dá výškovo posúvať, dá sa posúvať smerom dohora, smerom do dola a dá sa natáčať doľava, doprava. To je tiež ako dobrá vec náhodou. Čiže keď si to dám na stolík a budem napríklad stoličkou vyššie, tak si ho posuniem len vyššie alebo nižšie, lebo rozmýšľam, že si to dám do izby na skrinku a skrinka je vyššie, čiže by som si ho tak pekne nahol nižšie ku mne a tam by sme streamovávali. Dobre ľudia, mám to rozbalené, idem to poskladať, ale opatrne, fakt nechcem si ho rozbiť, dal som za to 316 €. To nemôžem dopustiť, aby sa mi to rozbilo, hej, to počúvaj, všetci to poznáte, máte nový mobil a proste úplne pomaličky ho odložíš, aby sa mu niečo nestalo a máš ho už rok a hodíš ho aj cez 3 km. To všetci toto poznáme. Dobre, tu je šrob, to není problém, ja sú elektrikár, ja to tam našrobujem, čakaj, ide to tam dobre, hádam, hej. Dobre, toto ide takto. Kde je ten šrob, čakaj, to tam našrobujem aj ruku. To sa nebojte. Šrobovák sa mi nechcel ovládať, tak som zebral náš kľúč od pivnice, to je niečo podobné. Hej, fakt reálne, kto toto skladá kľúčom od pivnice? Alebo tento to pôjde lepšie. Fajn. Dobre, spodok je, no chlapci, dozvedel som sa, že sa to dalo urobiť úplne jednoduchšie. Keď to bolo v obale túto, tak ja som mohol zobrať stojan, napojiť to do tohto a zakiaľ bol ten monitor tuto v tomto polystyréne, tak ja som toto mohol zobrať, našuchnúť tam a vybrať to celé. Ale keďže ja som veľký idiot, tak nie, tak to mám teraz na 2 kusy, ale postačí, keď sem toto zapojím. Tak,
Čakaj, mám to zapojené. More, ale je to veľké. Obrovské je to. Veď posúďte sami ja. Chlapci. Nice. Chlapci. Ale to sa dá takto posúvať. Vidíte, čo som vám hovoril, že sa to dá posúvať doľava doprava. Či počkaj, hore dole, tak. To nejde doľava doprava. Aha, tak doľava doprava to nejde, hej. Ide to len hore a dole. Nice. Chlapci. Jakú mám radosť z toho? Pozri sa na to. Jak to pekne vyzerá. Počuť, toto si dám do izby, na tom sa bude tak streamovávať. Nice, chlapci. Wow, ale že je pekný. Čakajte, ja vám to idem ukázať zblízka. Ľudia, akože toto je iná bomba. Pozrite sa na to zblízka. Wow, kúkaj na ten dizajn a stojan, a jaké je to prehnuté, čakaj. Kúkni z hora, že vraj je tak lepšie vidieť, jak je to prehnuté. To je bomba, chalani. Ja mám takú radosť z toho, nice. Sleduj to. Wow, ten dizajn, chlapci. Ja viem, ako vyberať monitory, hej. Bacha, toto je iná bombička. Ukážem to ešte takto z boku. Do faka sa to nejak rozostruje. Nice, takto to vyzerá. Zozadu. Nice. Hej, úplne nás to radosť, ľudia. Fakt, pecka toto, pecka tento monitor. Dobre, borci, zapojil som to ku PS4, pustil som tu GTAčko, ide to fajno, síce PS4 ide len na 60 FPS-kách, ale nevadí, monitor funguje, ide úplne parádne, jak môžete vidieť. Fakt, pecička, na tomto sa bude inak dobre streamovať, najčastejšie budem aj tak streamovať cez PS4. Potom samozrejme si našetrím ešte na poriadny komp a tento monitor mi zatiaľ vydrží, ja neviem, typujem tak, že do roka si našetrím na komba, kúpime ho a potom budeme streamovať cez komb, ale zatiaľ to bude slúžiť hlavne na túto PS4 a ide to fajno, ide to plynulo, 60 FPS. Jako, myslím, že je to fajn. Som s ním spokojný. Dobre, ľudia, sme na závere videa, ja som s tým monitorom spokojný, fakt som šťastný z neho, není to až také obrovské OLEDo, jak to vyzeralo byť. Pretože tá krabica, ja vám vyprávam, fakt som ju skoro do výťahu nenapratal. Ja som s tým monitorom spokojný, ide pekne, vyzerá pekne, je to pekne zahnuté, proste páči sa mi celkovo aj dizajnovo, aj tie parametre, čo má v sebe, vyzerá to dobre. Čiže ak sa aj vám ľúbilo toto video, dajte like, samozrejme prevetráme ho na následovných streamoch, dajte like, dajte odber, zdieľajte, máme 800 odberov, chlapci. A vidíme sa na budúce pravdepodobne už pri streame a majte sa krásne, ľudia, a čauko.